dnešnom backtestingovom videu. Dneska trošku netradične budem backtestovať sám, lebo ste mi písali, že sa vám to viac páčilo, takže ukážeme si takto v podstate aké ja nejaké stratégie používam. Na Nasdaq používam niečo iné, na euro používam niečo iné a swing takisto, hej. Swing tu asi dneska nebudem ukazovať skrz to, že neviem, či vás to zaujíma. Hlavne vás zaujímal ten Nasdaq a to euro a že tie prvé videá, ktoré som vám dával, tak vám veľmi pomáhali a to vysvetľovanie, ktoré som tam dával, bolo pre vás veľmi akože nápomocné. Takže môžeme v tom pokračovať. V tom, ako sme začínali, takže dáme si tu napíš mi náhodný týždeň od roku. Dáme tam, že 2021 do 25. Takto nejak. Budeme backtestovať euro, hej? 14. august, ten si myslím, že už sme tu niekedy mali, skúsim tam dať niečo ešte iné. Kde sa to dáva? Toto? Nie, ja skúsim ešte raz toto. Ja som chcel niečo také, že čo bolo ešte staršie, lebo tieto dátumy 2023 sme dosť už backtestovali. Chcel by som vám ukázať, OK, 22. november, 22, môže byť. Dobre, 14. až 20. november, dáme si tu teda eur, USD. Čo je super, tak pridali tu konečne OADu, takže môžete v kľude backtestovať a není tam nejaký veľký skok oproti normálnemu grafu. 14. november. Dobre, môžeme to dať takto. Klasická Minecraft strategy. Môžeme ísť na to. Dobre. Na tejto stratégii už mám cez 600 tradeov, hej, takže proste mám to veľmi, veľmi dobré zmáknutú tú stratégiu, veľmi dobre funguje, mám tu proste mega dobre naučené tie BIOS. Takže uvidíte to sami, asi vás posuniem sem alebo sem, môže byť asi takto. OK, dobre, pozrieme sa na to, dáme si mesačný graf. Trošku sa mi to seká. Dobre. OK. Takže čím vždy začíname, je to mesačný graf. Z mesačného tu asi nič také nevidím, išiel by som na weekly. Bude veľmi dôležitá pre nás nejaká táto oblasť, celá táto zóna. Prečo tak išiel z nej impuls dole pomerne silný. Takže aby som sa tu sústredil na to trafenie tej zóny, určite to bude v pondelok. Potenciálne potom nejaký menší pohyb dole, ale to momentum je veľmi bullish. Aj v takýchto situáciách choďte radšej s tým lokálnym trendom a v tomto prípade teda longujte. Tuto by som si dal takto likviditu. Keď sa pozrieme, tá zóna není stále trafená, hej, takže v podstate bola trafená už tu, hej. Tak úplne už tak validné by som to nebral ako potom do shortu a sústredil by som sa, keď už tá zóna je tak teraz trafená a dostali sme jasnú reakciu z toho, tak v tomto prípade ja už z toho sa nesnažím brať nejaké trady a na čo by som sa tu sústredil, tak je toto a do liquidity, hej, a trafiť túto zónu. Dobre, môžeme ísť na daily.
OK, sústredil by som sa na trafenie tejto zóny, spravila pomerne silný pohyb, breakla nám tú celú túto štruktúru, takže je to veľmi dôležitá zóna. Dobre, takže sústredil by som sa na túto daily supply zónu, pomerne silné bullish momentum. Čo by som si to tak vedel vyznačiť, tak tu by som si napríklad dal boss z nejakého swingového hľadiska z daily. Ako si možno pamätáte, tak značím si aj štruktúru na daily grafe. Takže toto by bolo strong low, boss na daily. Čo to znamená, tak nejaký ten swingový trend je viac bullish. Ideme na štvorku. Čo sa týka tej štvorky, tak tuto to je ešte viac bullish, ako som si myslel. Naznačíme si nejaké zóny. Takisto môžeme nejakú takúto zónu. Daily. Niečo takéto. Takže čo by som tu robil, tak dáme go to next session. Ešte môžeme pozrieť novinky. Môžeme si pozrieť novinky. Takže, čo to bolo? Dobre, keď sa na to pozeráme, v pondelok by tu nemalo byť nič také hrozné. V útorok tu máme nejaké CPI-ka 8.45. Tu o 11.00 by som bol opatrný. Oni sú niekedy fakt dosť zradné tieto novinky, aj keď sú žlté. PPI o 14.30 tu takisto si dať pozor. Euro o 10.00. Nemyslím si, že to niečo spraví. 14.30 vo štvrtok. Teda to je v stredu. OK, sorry. V štvrtok ale Fed Manufacturing Index. Pomerne novinkový týždeň, ale není to až tak niečo hrozné, hej. Takže iba si tu rýchlo naznačíme tie veci. Ak ste na tomto kanáli noví, tak odporúčam vám potom tie novinky si takto značiť na tom grafe, ako vám to teraz ukážem. V tom backtestingu minimálne. Takto. Ja si tu vždy dávam takto, že news. 14.30. Streda 14.30. Takto. Štvrtok 14.30 a piatok by som toto o 4.00 určite na to si dávať pozor, hej. Takto potom nezabudnete na tie novinky, hej, preto ja to vždy takto robievam. U obchodovania eura. Dobre. News? OK, ideme na štvorku. Naznačíme si 4-hodinovú štruktúru. Strong low. Môže byť. Čo sa týka tej internej, tak tá by bola tu, ale nechce sa mi to tam úplne značiť.
keďže už je to, by to tam bolo dosť natlačené. Dobre, dáme go to next session. Dobre, ešte raz. OK. Dobre. Keď sa na to tak pozrieme, čo by sa mi tu dosť páčilo, tak možno nejaký ten long vyššie, ja sa vždy pozerám na daily. Predošlá sviečka bola bullish, skôr bullish bias, hej. Dáme si tu daily open a daily open newyorského času, teda v podstate je to weekly open. November. Čakajte, dám si tu iba, pozrieme sa na New York. Dobre. Tu máme daily, teda weekly open newyorského času, môžeme si to prehodiť. Kde bola tá Bratislava? Vychádza nám to na 6 ráno, takže tak ako to aj má byť. OK, super. Čo sa týka tých potenciálnych levelov, úplne tu nevidím nič také extra, hej. Tu sme mali nejakú 4-hodinovú zónu. Možno sa pýtate, prečo to značím takto. No tak je to wick, z ktorého tá cena vystrelila hore. Tak ja si vždy dávam takéto horizontálne čiary. V tom tradingu sa viac a viac posúvam, hej. Takže možno tie prvé videá sú trošku inakšie, alebo tá stratégia je trošku upravená, alebo proste musíte sa viac a viac posúvať v tom tradingu a proste stále nejak testovať a skúšať všetky tieto veci, hej. Takže keď sa na to pozrieme, tak tu bol 4-hodinový demand, tá cena ho tu trafila, kľudne o 15:30 v piatok sa tu dal brať nejaký krátky long, hej. Na základe tej 4-hodinovej zóny. Takže už je trafená, už to úplne validné neberem. Môžeme ísť ešte na hodinovku, ako za mňa tá cena pôjde nižšie a až potom hore. To by bol ten scenár, keď by som chcel longovať. Alebo je možnosť to, že tá cena proste už vystrelí hore, hej. Takže čo by som si tu ešte také mohol naznačiť? Asi tu už úplne nič také nevidím. Môžeme sa ešte na daily pozrieť. OK. Tu nám začína nejaká daily zóna. Ale vidíte, že to je až tu dole. Dobre, môžeme klikať. Dobre, vidíte, že dostávame odraz z weekly open newyorského času. OK. Ako pomerne agresívny trade, ale ak by ste chceli, tak dá sa tu brať long. S tým, že ako by som tu ja nad tým rozmýšľal, tak tá cena trafa ten 4-hodinový supply. Teraz retestuje napríklad Golden Packet a dostaneme pohyb vyššie, hej, to by tu dávalo zmysel. Vidíte, trafame Golden Packet. Za mňa je teraz veľká šanca, že tá cena
Toto bolo trafenie tej dôležitej zóny, pohyb hore, otočenie sa pred dôležitou zónou, toto je veľmi dôležité. Hej, keď sa takto otočíme pred nejakou dôležitou zónou, tak väčšinou tá cena tam zavíta znova. A pôjde tam proste do tej oblasti. Takže ako by som tu nad tým rozmýšľal, tak tá cena trafila weekly open, trafila tu nejaký mini order block tu, v podstate je to aj ten weekly open jorského času, vyberá tú likviditu, trafa golden packet, vyberá ľudí, ktorí tu dávali moc skoro break even, aby tí veľkí hráči mali palivo na to vyhnať tú cenu hore. Stopka pod to low. To je už pomerne veľa. OK. Dobrá, budeme to mieriť sem, hej. 2,77 môže byť, hej. Dáme tam place order. Ideme to robiť tak, ako keby sme normálne proste kúpite si challenge a idete proste, poviete si, že 1% na obchod. Hej. OK. Toto som nečakal. Aká tu bola chyba, že som moc brklo asi do toho vstúpil a nepočkal som na nejakú väčšiu zmenu. To proste niekedy spravíte chybu. Tu som mal počkať na tú zmenu. Som nejak až prehnane moc rýchlo do toho vstúpil, takže nevadí. V tomto prípade by som počkal až na nejaké spodnejšie zóny. Možno retestovanie tej 4-hodinovej demand zóny. Ale zatiaľ nič. OK, čakáme. Dobre, v tomto prípade stále čakáme, hej, tu sa proste neoplatí. Ako hovoril som, hej, to bol agresívnejší vstup. Stále čakať v tomto prípade, podľa mňa už tam pôjdeme do tej oblasti. Na čo sa tu môžeme pozrieť? Toto je veľmi... už je tu noc v podstate. Čo je veľmi dôležité, tak v priebehu toho dňa sa pozerať, že či sú tie vaše buy stále validné, hej, takže pozerať sa na to, že či z opačnej strany netráfate, ja neviem, golden packet alebo nejakú 4-hodinovú zónu, či netráfate z opačnej strany. Všetko toto musíte proste sa na to pozerať. Dobrá, dáme go to next session. Dnešok bol taký celkom slabý, ale však čo? OK, máme tam 8.00. Skúsime si to tu trochu upratať, lebo sa mi to tu moc neľúbi. Takže toto dáme preč. Pozrieme sa na to, ako sú tu tie 4-hodinové zóny. Najskôr si naznačíme Daily Open. Daily Open New Yorku. OK. Dobre. Dáme si 4. Máme tu túto zónu 4-hodinovú, ale bol by som veľmi, veľmi opatrný. Tá cena tu trafila v noci weekly open jorského času. Aspoň vidíte, ako pekne to reaguje, hej, preto to skúste to aspoň začať používať. Reakcia z weekly open dole, reakcia z weekly open New Yorku hore. Pozrieme sa ešte z daily, ako to vyzerá. OK, čo sa mi tu nelúbi, tak pomerne dosť liquidity sa nám tu vytvára pod nami dole. Túto zónu by som si už radšej vymazal takto, aby ma to tu nemiatlo. Pozrieme sa ešte, chcem vidieť tú sviečku, ako vyzerá. OK, čo sa týka nejakých daily buyers, tak skôr by boli shortové. Ale úplne by som to teraz nebral v potaz, keďže máme nad nami likviditu.
a podľa mňa pôjdeme tam. 8.00, ok. Ok, vidíte, tu proste nebola možnosť vstupu. V takomto prípade, keď je to momentum strašne silné, tak tu sa vám proste neoplatí nič robiť, hej. Čo sa mi tu ľúbi, tak tráfame ten daily supply, hej. Čo v tomto prípade by sa dalo robiť? Máme 9 hodín. Keď by som tu dostal zmenu na 5, mohol by som ísť do shortu, hej. Prečo? Tak vyberáme tú obrovskú likviditu nad týmto high, tráfame daily supply, ešte si ho tu určite naznačíme horizontálnou čiarou. To vám fakt odporúčam takto robiť, aby ste potom na tie zóny z tých menších timeframeov, teda z tých väčších timeframeov nezabúdali. Dobre, takže daily supply, ideme 15. Toto už si tu môžem zmazať. Poďme na 5, možno aj na 3. OK, z 5. Dobre. Keď breakneme celú túto oblasť, tak potom pôjdeme do shortu, hej. Stále čakáme. OK. Vidíte, preto je proste lepšie niekedy. Veľa ľudí, čo mám v mentoringoch a takto, tak vždy čakajú na tú minútovku. Za mňa to není správne, lebo keď tam je veľké momentum v tom trhu, tak vy proste nemôžete čakať na minútovku, ktorá je zmanipulovaná v tú danú price action, hej. Takže ideálne 3 alebo 5, hej. Tu keď sa pozrieme na 3, tak takisto 3-minútová prvá zóna celý čas nás držala a ušetrili by ste si 1%, lebo by ste to nebrali, hej. Takže môžeme ísť ďalej. OK, pozrieme sa, ako to vyzerá z daily. Ako tráfame túto vrchnejšiu oblasť, ktorá je za mňa validnejšia. Keď si značím zóny, tak radšej si značím tieto ako keby knoty, z ktorých tá cena vystrelila, hej. Lepšie reagujú, čo ja mám obacktestované na tých 600 obchodoch. Takže, čo by som si tu myslel, že tá cena spraví? Tráfa to, vyberá likviditu, mení 5-minútovú štruktúru, mení ju presnejšie tuto, prvá 5-minútová zóna, na čo by som sa tu pozeral? Nejaký v podstate retest a short, hej. Toto už by som si určite zmazal. V podstate aj toto môžem, však to mi tu celkom zavacia. Si dám len okuliare. Tak. OK. Dobre, tu máme FVGčko. Toto by bola veľmi dobrá zóna na short, hej, za mňa. Začína sa nám tu hneď ako ten inverted fair value gap začína, tak je tu veľké volume. Stopka na to high, čo sa týka toho targetu. Ako by som k tomu ja pristupoval, tak tu máme gap. Šiel by som na 15 možno. OK. Tu máme FVGčko, dával by som to do 50% toho gapu. Hej, ja používam tú staršiu verziu FX Replayu, takže to musím takto vždy značiť. Tie zóny. 50%, OK. Môže byť, hej. Môžeme ísť na to, risk 1%, sell limit, hej. Čo ma tu trošku desí, sú tie novinky, to som si až teraz všimol úprimne. Pozrieme sa, čo to teda bolo za novinky. PPI, OK. Ako úprimne v tomto prípade by som tam dával 0,5% risk, lebo
sú to red news a úplne nechcem riskovať 1%, keď viem, že je to riskantný obchod. Okay. Toto sa nestalo. Tak bohužiaľ k tomuto tradu vám nemám moc čo povedať, proste som to tam nemal podržať. Z nejakého dôvodu, ja neviem, ja som sa zamyslel nad niečím a potom som to klikol a mal som tam dať break-even úprimne. Ale aspoň vidíte, že prečo proste nedržať tie trady cez tieto news, hej, lebo zbytočne vás to vie vykopnúť takto. Nevadí, to proste je to úplne normálne, hej, keby proste to sem nedám, tak by to bolo zlé a ten trading proste není vždy rúžový, hej, ani ten backtesting. A keď vidíte, že sa tie veci dejú aj mne, že proste chybujem niekedy, tak potom sa nebudete báť chybovať aj vy a hlavne akože učiť sa z tých svojich chýb, hej. Dobre, takže útorok 14:30. Pozriem sa na väčší graf, ako to tu vyzerá. Táto zóna by mohla byť zaujímavá. Takisto aj táto. Čo som tu zabudol, tak dať si tam tie horizontálne čiary. Dobre, na čo by som sa tu momentálne sústredil, tak longovať proste do tých zón, hej, nad nami. To by bolo úplne najlepšie. Takže takto. Dobre, takže na čo by som sa tu sústredil, tak pohyb do toho 4-hodinového supply, hej. Môžeme sa pozrieť, ktoré zóny by boli dobré na to longovanie. Máme tu túto nejakú 4-hodinovú zónu, určite. Čo sa týka toho daily, podľa mňa nás daily tam nič není. Ako je to veľmi bullish momentum, hej? Tu bola moja chyba to, že som tam tak agresívne shortoval. A hlavne na tie novinky, bohužiaľ, no. U toho backtestingu je ťažké udržať fokus nejakou dlhšiu dobu, hej? A keď ja backtestujem, ako to sa nechcem vyhovárať, ale keď backtestujete každý deň viac ako 5 hodín, tak je to ťažké na fokus. Dobre, takže v tejto oblasti ja by som si tu dal takto 4-hodinový demand. Bola by to v podstate táto oblasť, hej. Tu vidíte, ako reagujú tie novinky. Čakáme stále, dobre, tráfame 4-hodinový demand. Pomerne teraz riskantná situácia. Prečo? Tak tu máme likviditu, my tu nemáme skoro žiadny výber likvidity, hej. Čas 15:44, možno nejaké otočenie trhu, čakal by som na zmenu. Tu napríklad na trojke, keď by sme sa dostali nad túto úroveň, hej, tak by to dávalo zmysel. OK, vidíte, išli sme si vybrať tú likviditu. Čo sa týka štvorky, nemáme tam žiadnu zónu. Čo sa týka 15-ky, takisto. Hej, v takejto situácii
Ja by som išiel ešte znova na ten väčší timeframe, pozrel som na to, že či naozaj niečo netráfame. Čo sa týka weekly, OK, toto som si nevšimol. Tráfame tu tento weekly supply, čo to znamená? Tak tá cena môže dostať nejakú hlbšiu korekciu dole teraz. Tieto v podstate weekly zóny sú veľmi dôležité na tom grafe, hej, ja ich značím vždy pri nedeľnej analýze. Weekly SD, ideme na 15 a na čo sa tu teraz pozerať v podstate, tak na čo sa tu teda pozerať, tak na nejaký retrace a ideálne shortovať nižšie, hej. Vidíte, ako nám to tu krásne zareagovalo. Teraz otázka, že kde by bol ten vstup do shortu. Je tu pomerne ťažké určiť. Pozrieme sa na to, kde je volume. OK, máme ho tu. Ja veľmi rád používam inverted fair value gaps. Takže ako by som to tu možno spravil, tak sa pozrel na to, kde máme inverted. Máme ho v tejto oblasti. Aby som mal čo najmenší stop loss. Už teraz je dosť veľký, ale to nevadí. Bude to trošku dlhší trade. OK. To mi to úplne nesedí. Musel by som tú stopku dať takto. Je to pomerne riskantné takto robiť, takže dám 0,5% určite, ale chcem mieriť po tých 50% tohto gapu, hej. Dáme tam place order, 0,5% sell limit. OK, take profit, no. Bohužiaľ tu proste, možno som si až moc neskoro všimol to trafenie weekly supply, ale aspoň vidíte, ako pekne to reaguje. Hej, tu ani nebola nejaká veľká príležitosť na entry. Ako jedine, v podstate tuto niekde. Tu máme market structure shift, návrat, stopka nad high, ale toto neviem, či vychádzalo 1:2. Sa mi zdá, že hej. To vychádza. No bohužiaľ to je moja chyba, že som prehliadol ten weekly supply, ale vidíte, ako pekne to reaguje a môžete takéto rýchle obchody. Úplne rýchly nebol, ale veľmi pravdepodobný. Dobre, 16.59, tu už úplne asi nič, tak nebudeme obchodovať. Go to next session. Dobre, tak dúfam, že vám táto nejaká stratégia na euro, čo používam, nejak objasnila vaše chyby a ako ich napraviť. Ak by ste mali nejaké otázky, napíšte dole do komentu určite. A môžeme sa vrhnúť na tú druhú, ktorá je na Nasdaqu. Tam si dáme nejaké 2 dní, nechcem, aby to video malo nejak extra dlho, takže spýtame sa na ďalší dátum. 6.12. marec 23, OK. U toho Nasdaqu je ten prístup inakší, hej, pomerne diametrálne odlišný, takže 6.12 marec. Ešte tu dáme NQ, CME. Takže ako k tomu teda pristupovať, k tomu Nasdaqu, hej? Je to veľmi mechanická stratégia, veľmi málo konfluencií tam je, takže je lepšia pre ľudí, čo chcú mať v tom väčší poriadok, čo ja tam chcem mať u toho Nasdaqu. Takže ako to prebieha, dáme si tu go to next session, dáme si len 2 dní, aby ste ale cca videli, že
ako to používať. Dobre, takže keď sa na to pozrieme, vždy si značím na začiatku Daily Bias, hej. Neznačím si tam ani štruktúru, ani nič, je to fakt taká veľmi mechanická stratégia, pozerám sa veľmi na lokálny trend, čo sa tam deje. Momentálne z Daily Grafu sme trafili Daily Bias Target, takže čo to znamená, môžeme brať trady aj proti Daily Bias, hej. Ideme na hodinovku. Momentálne tráfame hodinový order block, ktorý je zde. Keď by ste, ja neviem, chceli vedieť, že prečo zrovna tento, tak napíšte do komentu. Takže dostávame z neho reakciu. Čo sa týka nejakých vrchnejších, momentálne tu žiadny taký nevidím. Čo tu ešte vidím, tak tráfame Inverted Fair Value Gap, keď sa na to pozrete. Tak netráfame, ten je až oveľa vyššie, sorry. Ale myslím si, že tu tráfame. Netráfame. Tu bol nejaký mini, hej. Lepšie ako nič. Hej, vidíte, trafili sme ho, vyplnili, reakcia dole. Momentálne by som sa sústredil teda na nejaké shortové pozície. Čo tým myslím, tak napríklad momentálne teraz 8.00, trafenie tohto order bloku, pohyb dole, hej. Môžeme si to vyskúšať. Stopka na Asia High. OK, vyberáme externú likviditu, budeme mieriť po internú. Ideme ešte na hodinovku. OK, tu máme nejaký hodinový gap, ktorý už bol síce hitnutý, ale máme tam Asia Low. OK, dobré. OK. Dobre, 2.23 môže byť, ideme na to. Place order 0.5. Sell market. Na čo sa tu pozerám, tak není tu žiadna zmena štruktúry, hej, snad sa nepopálim ako predtým. Ale vidíte, ako krásne reagujú tie order bloky, keď sa ich naučíte používať. A naučíte sa ich značiť. OK, v tomto prípade nás tu niečo odráža. Vybráme likviditu. Tá cena dostáva, predpokladám, reakciu na 50% gapu. Ale stále by som tomu dával šancu. Stále nás drží ten order block, hej, toto je veľmi dôležité sa na to tak pozerať, či nás drží, hej. My sme tu len vybrali likviditu a dostávame znova reakciu. Dobre, dostávame silný pohyb dole. Podľa mňa tá cena poletí tam, kam chceme. V tomto prípade dostávame fakt silnú reakciu hore. Nechal by som to ešte otvorené. To už poletíme dole, máme tu dosť likvidity pod nami. U Nasdaqu mám také pravidlo, v podstate keď je momentálne 15.30, hej, ok. Keď je 15.30, tak si dávam pauzu od obchodovania, lebo vtedy otvárajú akcie, hej, ako možno viete. Takže tuto si dáme pauza. Budem to stále držať, ako zmysel mi to dáva. OK. Dobre. V tomto prípade už sa mi to tak moc neľúbi. Posunul by som take profit sem. Tá cena sa navráti
Vykopne nás. OK. Teraz je dôležité, aby sme tam došli, hej. Tak toto není pekné. Teraz to buď vystrelí hore na ten open, alebo... Vidíte. Teraz do take profitu. Tak nie. Preto som chcel byť čo najskôr z toho tradu von už potom. Keby to tu dám na pip, tak možno som už tuto mohol byť out. Škoda. Otočilo sa nám to pred profitom. Čo tu je možno chyba, že som mohol mieriť na ten bližší gap, ktorý je tuto, ktorý som si nevšimol. Tu bolo 0,5 gapu, ale vidíte, krátky short z externej liquidity po internú, toto dávalo zmysel. Som prehliadol tento bližší gap a značil som si až ten spodný. Dobre, 16.29 tu neobchodujeme, teda akože obchodujeme až od 16. Takže teraz by sa tu dalo niečo brať. Čo sa toho týka, úplne tu nevidím nič také zásadné. Toto si môžeme zmazať. Samozrejme aj u toho Nasdaqu si značím Weekly Open, Daily Open, New Yorkského času, aj normálne a toto všetko, len teraz som vám chcel ukázať iba ten princíp tej stratégie, hej. Dobre, 18.29. U toho Nasdaqu sa snažím tak do 8 obchodovať, hej. Čo ma tu zaujalo celkom, tak či netráfame nejaký order block? Ok, úplne netráfame. Podľa mňa tá cena 18.44. Sústredil by som sa na blokov, takže ktoré tým myslím, tak určite tento. Hej, čo by ma tu celkom zaujalo, tak by bol nejaký retest napríklad do tejto oblasti a short, hej, ak by ešte bol na to ideálny čas. Ok, tráfame tento order block. V tejto oblasti čas 19.04 ešte pomerne fajn, není tu úplne nejaká ideálna zmena. OK, mohli by sme toto brať ako zmenu, tu máme výber liquidity, tu môžeme ísť do longu, pomerne trošku riskantnejší obchod, 1:2, môžeme to skúsiť 0,5, buy market, OK, stopka. Myslel som si, že pôjdeme vyššie, ale tu bola škoda to, že to nebol až tak nejaký zásadný order block. Dobre, tu už je 8, tu už neobchodujeme. Dáme go to next session. Dáme si ešte tento jeden deň. A to by bolo všetko. Dobre, máme tu 8, ideme na daily. Z toho daily je tá sviečka veľmi stiahnutá. Ja by som si tu osobne, aj keď máme predošlú sviečku bullish, dával bearish. Takže tu by bol daily target. Ideme na 15. OK. Toto by som si mazal. Aj toto. Hodinovka. Tu máme nejaký hodinový order block, ktorý by nás mohol poslať nižšie. 15. OK, máme tam aj nejaký IFVG. By sme si to dali takto. Hej.
takže máme tam dve dôležité zóny, tu máme likviditu. Tu sme vybrali likviditu nad týmto high. Tu máme likviditu na vybratie. Tu máme likviditu takisto na vybratie. Hej, tieto trendlineové likvidity sú veľmi dobré na nejaké take profity. Dobre, ideme na 5. OK, tráfame ten order block. V tomto prípade by som sa ešte teoreticky vedel pozrieť aj na tento inverted fair value gap. Ale ak by tu teraz nastala zmena, nemal by som problém do toho ísť. Dobre, tráfame inverted. Toto není zmena ešte. OK, toto by sme už mohli brať ako zmenu. Vidíte, ako pekne nás tu podržal ten inverted fair value gap. Čo by som tu ešte spravil, tak sa pozrel na hodinovku, že či tá cena to rešpektuje. Tá cena drží nás, ten order block nás drží, to je veľmi dôležité. Hej, trafáme inverted, za mňa jasný náznak na sell, stopka nad high, target, Asia low, hej, place order, sell market. Dobre, tá cena nás tu nepodržala, bohužiaľ. Išli sme vyššie, išli sme vybrať Asia High. V tomto prípade by som bol opatrný a stále by som čakal na niečo lepšie. Teoreticky, keď by sme sa riadili podľa tých daily buys, tak tu by sa dal brať aj long v tejto oblasti po Asia High, ale dole máme dosť liquidity, bolo to pomerne nečítateľné. Budeme klikať. Aspoň vidíte, že proste nie vždy sa darí a budete mať proste tie stráty niekedy, hej. Vidíte, že išli sme si po tú likviditu nakoniec. Sme ešte išli vybrať Asia High. Môžeme sa pozrieť ešte na hodinovku. Ja by som v tomto prípade neobchodoval ešte. Tu máme potenciálne nejaký order block, ktorý by nám mohol dať short. Tu máme teraz likviditu nad týmto high. Ale není to úplne niečo úplne hopo. Takže na to bacha. OK, tu trochu spomalíme. OK, tu už je 20. Dobre. Takže, ak sa vám dnešné video páčilo, určite nezabudnite dať like, odber. Sami vidíte, že nie vždy proste sa darí a každý robí chyby, ale je dôležité sa z nich poučiť a robiť viac tých dobrých vecí ako tých zlých, hej. Takže, keby máte hociaké otázky, napíšte dole do komentu alebo na Discord a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.